Ďakujem aj za zaradenie tejto témy do etnologických dní, ktoré pôvodne mali byť také, že teda sa spolu stretneme na tom cintoríne a spolu si ho prehliadneme a spolu sa ním prejdeme. Čiže namiesto takejto plánovanej, už po druhý rok plánovanej prehliadky sme skončili pri virtuálnej prehliadke, respektívne bude to taká vlastne taká prehliadka cintorína spolu aj s odozdaním čo najväčšieho množstva informácií, ktoré sa dotýkajú etnologickej interpretácie alebo etnologického nazerania na tento veľmi významný priestor. Začnem zdieľať moju prezentáciu, ktorá je samozrejme založená, snažila som sa ju založiť hlavne na vizuálnom materiáli, ktorý sa dotýka tohto spomínaného priestoru. Hneď na úvod som vybrala fotografiu, ktorá krásne dokumentuje tú polohu cintorína na takom miernom návrší a vidíte v pozadí veľké dominanty Nitry, či už piaristický kostol alebo samotnú pyramídu v Zoborských vrchoch. Nitrianský cintorín je takým najväčším cintorínom Nitre, ale na začiatku, skôr než sa teda prejdeme týmto cintorínom, chcem všeobecne teda definovať alebo také vstupné i úvodné informácie vám podať, ktoré sa dotýkajú všeobecne problematiky cintorínov a cintorína ako takého. Pôvodne ide o typ kresťanského pohrebiska, ktorý vlastne bol rozprestretý, tie najstaršie typy cintorínov v okolí kostolov, v okolí sakrálnych stavieb vo vysvetenej pôde. Vôbec samotný termín cintorín je odvodený či už z gréckého alebo latinského, latinských názvov, ktoré, keď si ich doslova preložíme, tak sú to vlastne miesta, na ktorých sa spí, alebo znamená toto pomenovanie miesto, na ktorom sa spí, na ktorom sa odpočíva, doslova, kde mŕtvi vlastne očakávajú, oddychujú a čakajú vlastne na prebudenie zo spánku, ktoré má nastať súdny deň. Vôbec aj v období presadzovania sa cirkvi predpokladom spásy bolo vôbec to, že nielen budú zrealizované cirkevné pohrebné obrady, ale aj bude ten dotyčný pochovaný do posvetenej pôdy cintorína. Z takého kultúrno-historického alebo antropologického hľadiska môžeme cintoríny chápať ako určitý text kultúry. To znamená, je to pre nás určitý text, z ktorého čerpáme informácie. Udávajú vlastne cintoríny svedectvo o konkrétnych osudoch, konkrétnych ľuďoch, vôbec obdobiach, počas ktorých dané pohrebisko fungovalo a vôbec informuje nás toto pohrebisko o celkovej takej aj kultúrnej úrovni, úrovni vôbec tých estetických nejakých noriem, ideálov a samozrejme je to aj miesto prezentácie vôbec umenia, ale aj života danej society. Vieme dobre, že cintorín je priestor spätý s pohrebnými obyčajmi a prejavmi kultu mŕtvych, ale na druhej strane ide o významné miesto alebo priestor, v rámci ktorého sa stretajú akési také pomyselné dva svety, čiže svet živých a svet mŕtvych. A s touto úvodnou informáciou by som aj začala, že teda cintorín je nielen informáciou o pochovaných, ale najmä aj informáciou o živých, o tých, ktorí ostali po tých mŕtvych a o ich vzťahu nielen k smrti, ale aj k životu ako takému a vôbec aj vzťahu ku konkrétnemu miestu pochovania svojich predkov. Ešte v tých úvodných informáciách by som chcela hlavne podotknúť, že veľmi významný podiel na celkových premenách a rôznych teda zmenách, závažných zmenách v cintorínskej kultúre malo hlavne osvietenstvo a osvietenské obdobie, v ktorom sa masívne premiesňovali vnútromestské cintoríny na okraj miest alebo až za hranice miest. A či už nariadení Márie Terézie, ale Jozefa II. Sa urobili rôzne reformy v oblasti pochovávania, v oblasti cintorínskej kultúry a jeden z takých závažných zákazov bolo pochovávanie vo vnútorných priestoroch sídlisk a sídiel. To isté sa týka práve aj tohto zmieneného mestského cintorína v Nitre, ktorý bol práve založený v tomto období, čiže v období osvietenstva. Predpokladá sa, že ten rok založenia je 1780 a bol dvakrát rozširovaný v roku 1802 a 1820. Vôbec na území mesta Nitra je 6 cintorínov, ale spolu mestská samospráva nitrianska spravuje 15 cintorínov, pretože okrem 6 tých vnútromestských cintorínov sú tam aj
cintoríny, ktoré sa nachádzajú v mestských častiach a vrátane aj nového cintorína, ktorý je vybudovaný, novovybudovaný, bol odovzdaný mestu len minulý rok a je na výpadovke, keď idete z Levickej smerom na Lapáš v časti Chrenová Selenec. A tu ešte v tomto slajde som vám ponúkla záber na iný typ cintorína, ktorý je židovský cintorín, bol založený trošku skôr ako samotný mestský cintorín Nitre. Odhaduje sa, že teda v tej polovičke 18. storočia, ale ten nepatrí do tých 15 cintorínov, ktoré spravuje mesto Nitra. Tento cintorín konkrétne spravuje židovská miestna, židovská náboženská obec a vôbec ten židovský cintorín je tiež veľmi významnou súčasťou kultúrneho dedičstva Nitry. Je pokladaný za jeden z najväčších vôbec židovských cintorínov, ktoré máme a aj čo sa týka hodnotnosti a množstva náhrobníkov, množstva hrobov, ktoré sú tam umiestnené, určite je jedným z najvýznamnejších na Slovensku. Keď vchádzame na cintorín, tak samozrejme musíme si všímať aj to prostredie pred samotným cintorínom a vôbec už tá cesta vedúca na ten mierny vršok, na ktorom sa cintorín nachádza, je lemovaná významnými bodmi, ktoré sú hodné povšimnutia si a pozastavenia sa pri nich. Takýmto bodom je aj socha svätého Floriána, ktorá sa nachádza na začiatku toho stúpania k cintorínu. Pochádza z roku 1818 od neznámeho autora a je zaujímavé, že táto socha zmenila 4-krát svoje miesto a 4-krát bola presúvaná po rôznych priestoroch v Nitre, napríklad stála určitý čas ešte na začiatku 20. storočia na úvode pešej zóny terajšej vedľa Tatry. No a potom našla svoje miesto aj nedaleko cintorína, ale nemá to žiadny vzťah k cintorínu alebo k miestu pohrebisku, pretože Florián, ako viete, je patronom záchranárov, patronom hasičov a v tom čase, keď teda tam stála tá socha, tak aj vlastne sídlo hasičov, predtým, než sa presťahovali hore na Klokočinu, bolo práve miesto, kde je teraz mestská polícia nitrianska a nedaleko nej stál práve, stojí táto socha. Ešte treba povedať, že toto nie je originál, toto je kópia, ktorá bola vyhotovená a originál je umiestnený v interiéri mestského úradu v Nitre. Môžete si ho tam na chodbe pozrieť. Tým, že ako ideme ďalej do toho návršia, tak samozrejme je dôležité si taktiež všimnúť, aké budovy sa nachádzajú v bezprostrednej blízkosti cintorína, hlavne z toho etnologického, antropologického hľadiska, pretože ide o strategické miesta vo vzťahu k cintorínu. No a tu je umiestnená práve aj najstaršia pohrebná služba v Nitre. Firma, ktorá vznikla a iniciovaná bola pracovníkom niekdajších komunálnych služieb v Nitri, čiže pochádzal z rodiny, ktorá naozaj túto činnosť dlhodobo vykonávala už počas socializmu a vlastne na tomto mieste vzniklo aj sídlo tejto firmy, okolo ju lemujú kamenárske firmy alebo kamenárstva a hore na návrši ešte pred samotným cintorínom bol nedávno vybudovaný aj obchod, ktorý ponúka rôzny tovar, potrebný zase k priestoru cintorína alebo viažúci sa k priestoru cintorína. Ešte v okolí cintorína je taktiež aj druhá pohrebná služba a vôbec je to veľmi zaujímavý fenomén. Robila som výskum na konci 90. rokov, ktorý sa dotýkal práve presadzovaniu sa pohrebných služieb, ale mestských pohrebných služieb na vidieku. A bolo zaujímavé sledovať, ako tieto firmy vznikali a hlavne, kde si hľadali to sídlo. A práve také strategické miesta sú práve v okolí cintorínov, aby sídlili. A druhé strategické, veľmi dôležité miesto je nemocnica a v okolí nemocnic. Nie len teda v meste Nitra, ale aj v iných mestách je táto situácia obdobná. A ako náhle sa pohneme trošku vyššie, tak pomaly prichádzame na cintorín. Predstavme si tento cintorín. Je to vôbec najväčší cintorín v Nitre, čo sa týka počtu hrobových miest. Má zhruba tých 3,64 hektára a je rozdelený do 11 sektorov. S tým, že ide o najväčší a historicky najcennejší cintorín na území Nitry, ale nie len Nitry, ale dovolím si tvrdiť aj nitrianského okresu, možno aj nitrianského kraja. Čo sa týka samotných obyvateľov Nitra, tak je to najžiadanejší cintorín na pochovávanie, ale treba tu hneď na začiatku povedať, že on je už limitovaný, čo sa týka ďalších priestorových možností. Tam nie sú absolútne možnosti ďalšieho rastu a rozširovania, pretože je ohraničený, či už cestnou komunikáciou, z ďalšej strany je ohraničený napríklad železničnou
traťou, aj vlastne už vnorený v mestskej zástavbe, ktorá tam kedysi počas vzniku cintorína samozrejme nebola. Čiže počet miest je tam finálny a ak sa tam vlastne pochováva, tak je to už do tých rodinných miest alebo rodinných hrobiek, ktoré už majú trošku dlhšiu existenciu, prípadne občasne dochádza k revitalizácii starších hrobových miest, ktoré môžu zmeniť majiteľa, ak náhodou už je skončená nájomná zmluva a teda starší majiteľ už neplatí, nepodarí sa ho napríklad vypátrať, tak vlastne môže dôjsť k revitalizácii starších hrobových miest, ale ako som konzultovala túto záležitosť za zamestnankyňou správy mestských cintorínov, tak jednoducho to, čo už je umiestnené v hrobe, musí aj ostať v tom hrobe, to znamená ostatky. Ak by ste chceli ten hrob proste vyčistiť a urobiť ho vlastne novým aj znútra, tak samozrejme je nutná exhumácia, na ktorú potrebujete povolenie, je nutné vybratie tých ostatkov, pietné nakladanie s nimi, ich pochovanie alebo teda kremácia a uloženie pietné všetkých vlastne ostatkov, ktoré sa v tých hroboch našlo, čo je vlastne veľmi, veľmi obtiažný, zložitý proces, čiže dá sa povedať, že prakticky nemáte šancu získať v tomto cintoríne hrobové miesto, keby ste mali o to záujem. Ako som hovorila, je členený na 11 sektorov, ale treba konštatovať, že ich vnútorná štruktúra je dosť neprehľadná a vôbec, keď sa chcete ísť pozrieť na ten cintorín, je tam jedna jediná tabulka, ktorá načrtáva ten priestorový plán, ale chýba akákoľvek podrobnejšia mapa, navigácia, keby ste si náhodou chceli pozrieť nejaké hroby významných predstaviteľov mesta Nitry, tunajších obyvateľov, rodín a tak ďalej. Takže nedopátrate sa k ničomu. Jedinou takou pomôckou na orientáciu, ktorú vám vrelo odporúčam, je virtuálne spracovanie cintorínov, ktoré nájdete na webovej stránke www.cintoriny.sk. A vlastne tam, keď si nalistujete, viete sa dopracovať k podrobným plánom, viete si naklikať určité hroby, samozrejme je tam možnosť aj vyhľadávať si podľa už mien pochovaných a viete si podľa sektorov potom približiť tú mapu a nejak ten hrob nájsť. Ale v podstate je to dosť ťažká a náročná práca, lebo tých hrobových miest je tam, vidíte, že takmer 6000. No tu je vlastne prevzatá mapka s tými 11 sektormi zo stránky www.cintoriny.sk, kde si môžete pozrieť jednotlivé sektory a tu na, neviem, či vidíte, ako ukazuje myšou, tu na je vlastne hlavný vchod, hlavný vstup a toto všetko sú chodníky, ktoré vlastne lemujú či už celý cintorín, alebo samotné bloky, samotných tých 11 blokov, ktoré vidíte, že sú nerovnomerné a neproporčné, že sú naozaj niektoré veľmi veľké a hľadať spletitých hrobov, ten váš vytipovaný, ktorý chcete navštíviť, je dosť náročné. No, vítajte teda na mestskom cintoríne. Samozrejme, vstupujeme hlavnou bránou. Táto vstupná hlavná brána je od tej strany, od väznice, keď pôjdete od súdu, vlastne z Cintorínskej ulice. A potom je ešte druhá bočná brána, ktorá je taká menšia. Proste toto je hlavná vstupná brána, ktorá bola vybudovaná, ale až vidíte takmer o 100 rokov neskôr, ako bol vybudovaný samotný cintorín a spolu so vstupnou bránou sa dobudovával postupne aj oplotenie, murované oplotenie celého cintorína, ktoré však nie je ale kompletné. Za chvíľku si budeme na to poukazovať, že je len z niektorých častí cintorína. Hneď keď vojdete do cintorína, tak samozrejme upútajú vás niektoré stavebné architektonické prvky, niektoré monumentálnejšie záležitosti, o ktorých si budeme vravieť a poukážeme si na nich, ale hneď ako taký prvý a najdôležitejšiu vec, ktorá je vlastne aj najstarším kamenným krížom, ktorý je datovaný do roku 1794. Je to kamenný kríž, ktorý je osadený tej ešte vrchnej časti cintorína, ktorý nás vlastne upozorňuje na to, že ide o kresťanský typ pohrebiska a teda môžeme očakávať, že základným označením, základným aj typom náhrobníka, respektívne symbolom, ktorý je tu najfrekventovanejšie zastúpeným, je samozrejme kríž, často s korpusom Ježiša Krista. Samozrejme, išlo primárne o kresťanský typ pohrebiska v minulosti s výraznejšími religijnými znakmi, ktoré začínali ustupovať hlavne v priebehu 20. storočia, ale stále sú však veľmi významným aspektom, ktorý sa frekventovane nachádza
a figuruje v celom priestore tohto cintorína, pričom treba si ale uvedomiť, že vôbec ten kríž a symbol kríža sa a jeho vnímanie sa už posunulo počas tých stáročí a stal sa takým konvenčným znakom označenia miesta pochovania, prípadne aj miesta rôznych nešťastí, tragických udalostí, bez ohľadu na to, akého vierovýznania sú tí, ktorí ten kríž tam postavili. Ale v podstate tie najstaršie náhrobníky a najstaršie vôbec symboly, ktoré sú zaznamenané aj v tomto priestore cintorína, samozrejme súvisia aj s priznaním sa k tejto religii a vôbec s demonštrovaním príslušnosti k tejto konfesii. Hneď keď vstúpite do priestoru mestského cintorína, tak blízko tej hlavnej vstupnej brány sa nachádza márnica. Táto márnica, ktorá bola už aj niekoľkokrát renovovaná, mala prirobený aj prístrešok a vlastne na tom prístrešku sa odohráva gro tých obradov a truhla je vlastne počas obradov vyniesená pod tento prístrešok. Márnica pochádza z roku 1865 a nachádza sa v tej vrchnej časti a naozaj takým najústrednejším architektonickým javom a celkom, ktorý je dominantný v rámci toho cintorína. S tým, že ďalej ešte aj v tej vrchnej časti a potom v spodnej, v rožnej časti sa nachádza viacero takýchto architektonických javov, respektíve stavieb, ktoré sú samozrejme hrobkami alebo teda miestom pochovania jednotlivých významných rodín a rodov v rámci Nitry, ktoré sú v rôznej miere teda ošetrované, starané je o nich v rôznej miere a pri tej prechádzke teda aj vidieť, že či to miesto je navštevované, či je teda o neho adekvátne postarané. Samozrejme dovnútra sa takýchto stavieb nedostanete, ale niektoré hrobové miesta, niektoré hrobky majú len teda kovové brány, cez ktoré vlastne môžete nahliadnúť dovnútra. Ale konkrétne táto po ľavej strane je zavretá a uzavretá, tam sa nedostanete. S tým, že okrem takýchto hrobových kaplniek, alebo teda hrobie, ktoré sú prestrešené, zakryté a pôsobia akože dojmom kompletnej stavby, je v priestore cintorína ešte v tej vrchnej časti aj zvonica, v ktorej momentálne sídli pravoslávna cirkev, čiže keď sa chcete zúčastniť obradov miestnej pravoslávnej cirkvi, tak nech sa páči na mestský cintorín. Samozrejme, okrem takýchto stavieb sú veľmi významnou súčasťou cintorína aj rôzne ďalšie rodinné hrobky a veľmi nádherné a monumentálne náhrobné kamene rôznych rodín, ktoré si teraz za chvíľku poukazujeme, ale taktiež vás chcem upozorniť na viaceré náhrobné kamene a pomníky vytvorené rôznymi sochármi, ktoré sú veľmi renomovaní, ako napríklad Julius Bartfaj, ktorý teda pochádzal z Nitry, Ján Koniarik, Jozef Pospíšil, Alois Rigele a viacerí ďalší. S tým, že ako som povedala, je veľmi ťažké a musíte byť naozaj znalcom, kunsthistorikom a zanietencom, aby ste ich vôbec vypátrali a našli, pretože nepomôže vám k tomu žiadna navigačná tabula alebo usmernenie. Jednoducho len je uvedená v úvode pri vchode do cintorína táto informácia, že takéto náhrobníky sa tu nachádzajú. No a tie náhrobníky, ktoré vás upútajú a naozaj sú pekné, monumentálne, aj veľmi teda umelecky hodnotné, sú napríklad aj tieto dve realizácie Juliusa Bartfaja, ktoré sú na hrobe, na hroboch vlastne v niektorých sektoroch v rámci tohto cintorína a naozaj ide o veľmi pekné, monumentálne sochy, ktoré sú naozaj životnej veľkosti a toto sú ešte raz diela Juliusa Bartfaja. S tým, že veľmi intenzívne v každom cintoríne na vás vlastne vás oslovujú rôzne časti cintorína, v akomkoľvek cintoríne ste, ktoré vlastne vám hovoria o histórii toho konkrétneho miesta, tej konkrétnej society, ktorá daný cintorín využívala, využíva. No a jednou z takých veľmi monumentálnych a taktiež veľmi obsiahlých, rozsiahlých, čo do veľkého naozaj priestoru zaberajúcich, je aj piaristická hrobka. Tiež nás ten cintorín informuje o tých jeho obyvateľoch a o tom, že teda niekoľko storočí tu na piaristi pôsobili a naďalej pôsobia a sú podstatnou zložkou histórie mesta Nitra, čo dokladá aj táto hrobka, kde môžete vidieť potom tu na aj tento detail, kde
si môžete vysledovať, odkedy je tam kto pochovaný, aké osoby, dokedy sa tam pochovávala. Naozaj ide, dá sa povedať, o jednu z najrozsiahlejších hrobiek, čo sa týka toho priestoru zabratého, ktoré v rámci toho cintorína sú. Keď hovoríme o tom, že ten cintorín je aj určitou kronikou daného spoločenstva, mapuje dobu, ktorá sa spája s tým spoločenstvom, rôzne historické udalosti. Dokladom toho je aj pamätník, respektívne pamätníky, pretože sú dva, obetiam bombardovania Nitry. Ide o udalosť z 26. marca roku 1945, kedy bolo mesto Nitra zbombardované a bola to naozaj veľmi vážna a veľmi tragická dejinná udalosť Nitry, počas ktorej bolo okolo 350 obetí, pričom ak sa začítate do rôznych materiálov, odporúčam napríklad knihu Emila Vontorčíka Nitrianske inferno, ktorý zmapoval rozprávania Nitranov a obyvateľov, ktorých sa toto bombardovanie bezprostredne dotklo, tak keď sa začítate do rôznych takýchto prameňov, tak zistíte, že naozaj bola to veľmi významná udalosť, počas ktorej zomrelo množstvo civilných a minimum teda necivilných obetí a tie boli zhromažďované, čiže keď skončilo to bombardovanie práve k tomuto cintorínu a boli ukladané všetky tieto mŕtvoly ku stenám cintorína, kde vlastne jednotliví pozostali si mohli toho svojho mŕtvého prísť vyzdvihnúť a potom si ho samozrejme pochovať na tom mieste, ktoré si oni vybrali. Ale predsa viac ako 50 obetí si nich prišiel nikto vyzdvihnúť. Jednoducho sa k ním nikto neprihlásil, čiže mesto muselo pochovať tieto obete a udialo sa to na dvoch miestach. Do dvoch hromadných hrobov boli tieto obete uložené, na čo nás upozorňujú dva pamätníky, ktoré sú úplne identické, rovnaké, aj teda z takej veľmi tesnej blízkosti spolu susedia. A vidíte po pravej strane navešané množstvo vencov a ozdvo, pretože nedávno bolo vlastne pripomenutie si tejto významnej udalosti. Mesto Nitra a teda predstavitelia mesta Nitry si každoročne túto udalosť pripomínajú, pričom je vám určite jasné, že počas socializmu to nebolo možné, tie pamätníky tam boli, ale žiadne spomienkové takéto spomienkové akcie a vôbec pertraktovanie tejto dejnej dobovej udalosti, vôbec pátranie po nejakých archívoch nebolo možné a vlastne aj diela, ktoré ju mapujú, vznikli až po roku 1989, kedy sa začalo konečne hovoriť a ešte konečne mapovať posledných pamätníkov tejto udalosti. S tým, že treba si uvedomiť, že toto miesto nás informuje, ako som už vravela, o jednotlivých obyvateľov, jednotlivých významných rodinách, ktoré sa na meste Nitra vyskytovali a vlastne tak, ako zastávali určité významné sociálne pozície počas svojho života, tak to isté sa potom reflektovalo aj po ich smrti a jednoducho, najmä v prípade takýchto rodinných hrobiek vidíme, že boli umiestňované na najviditeľnejších a takých najfrekventovanejších miestach v rámci tohto cintorína. Práve tieto veľké, masívne a robustné rodinné hrobky sú umiestňované pri hlavných uličkách, kde je teda najlepšia dostupnosť a na okrajoch sektorov, hlavne popri uličkách, aby boli vlastne viditeľné. Čiže aj keď si pozriete ten cintorín detailnejšie zblízka, tak zistíte, že naozaj takéto masívne, veľké rodinné hroby, hrobky sa nachádzajú aj s tými pomníkmi práve lemujúc okraj cintorína, ale taktiež lemujúc aj jednotlivé uličky. Ide o najväčšie typy náhrobníkov v rámci tohto cintorína, ktoré naozaj majú také aj masívne architektonické prvky. Častokrát takéto typy rodín prekračovali aj tie štandardné rozmery a čiže vlastne tú svoju veľkosť a ten vysoký sociálny status, to elitné postavenie v rámci toho spoločenstva deklarovali práve aj na tom pohrebisku. Práve tým prekračovaním rozmerov nadštandardnými rozmermi samotného nielen hrobu priestoru, ktorý zaberajú, ale taktiež aj tej náhrobnej tabule alebo toho miesta, kde vlastne je označená tá rodina. Pričom je tu na viacero rodinných hrobiek, ktoré samozrejme
vieme pekne oddatovať, vieme si to pekne vyčítať, naštudovať na tých národných kameňoch, kedy asi vznikli. Sú tam v niektorých prípadoch veľmi zaujímavé architektonické prvky, ako striežky, také vstupné portály, stĺpy, veľmi pekné hlavice majú niektoré tie stĺpy a viaceré detaily, ktoré vlastne zaraďujú tieto hrobky medzi unikáty a naozaj tam prakticky nenájde sa dve rovnaké realizácie. Takisto dávam do pozornosti aj to, že aké majú obruby, plôtiky, ohraničenia, ktoré tiež sú veľmi zaujímavé realizácie v niektorých prípadoch. A samozrejme, osobitou skupinou tých rodinných hrobiek sú tie kaplnkové formy, alebo teda také hrobky vo forme stavieb. No a ešte raz, toto sú tiež hrobky, ktoré sú blízko toho centrálneho vstupu na cintorín, čiže návštevník ich nemôže opomenúť a nemôže ich minúť, pretože naozaj sú veľmi masívne, veľmi robustné, pri kraji viditeľné, čiže tak, ako ten človek bol počas života viditeľný, evidentný v tom priestore mesta a života mesta, tak takisto sa chcel zväčšňovať a tá rodina sa chcela zväčšňovať takouto formou aj po smrti. S tým, že tých rodinných hrobiek je samozrejme veľmi veľké množstvo, ja som si vytiahla údaj, ktorý je zo všeobecného záväzného nariadenia, dotýka sa usmernenia správaní sa na priestore cintorína, kompetencie správcov cintorína, tam sú aj určité štatistické údaje a z tých štatistických údajov krásne vidíme štruktúru toho cintorína, že teda prevládajú tie jednohroby, potom nasledujú dvojhroby, ale tretím typom sú hrobky, to znamená priestory hrobové, ktoré sú už zvnútra aj upravené, vymurované, vybudované a pochováva sa vlastne pod úroveň, nie do hliny pod úroveň zeme, ale už do vybudovaných priestorov. No a potom sú tam aj trojhroby, štvorhroby, päťhroby, ktorých je menšie množstvo. V súvislosti s rozvojom kremácie aj urnové miesta vznikali, alebo urnové hroby, tých okolo 200. No a svoje miesto tu majú aj detské hroby, ale treba vlastne zdôrazniť, že tie sú rozptýlené na rôznych miestach v rámci cintorína a nemáme tak evidentné a viditeľné detské časti, ako napríklad v mnohých vidieckých cintorínoch, ktorých naozaj dodnes sú udržiavané aj oddelené od ostatných častí mnohé detské hroby, takých súvisilejších, kompaktnejších celkoch. Tu sú tie detské hroby v takých určitých skupinkách na viacerých miestach rozptýlené prakticky po celom cintoríne. Tu máme možnosť vidieť krásny záber na naozaj robustnú, majestátnu hrobku jednej z rodín, ktorá Nitru obývala. Vybrala som aj preto, že si všimnite ten jazyk, ktorý sa často opakuje práve pri týchto starých hrobkách, a to je maďarčina, pretože maďarské etnikum tvorilo podstatnú časť obyvateľov Nitry. No a krásne vieme na tých hrobkách sledovať tú rodovú líniu, kto tam bol pochovaný, ako, kedy a tak ďalej, ako tam tie jednotlivé mená, jednotliví mŕtvi pribúdali. S tým, že viaceré teda rodiny mali naozaj tie sídla svojich mŕtvych monumentálne, ako napríklad táto hrobka rodiny Kováčovej. A po vzore takýchto hrobiek vznikajú aj súčasné realizácie, respektívne inovujú sa, revitalizujú tie staršie hrobky, ktoré naozaj aj kopírujú ten štýl a snažia sa vychádzať z tých starších modelov, ako máte možnosť napríklad vidieť hrobku po pravej strane. V rámci tých rodinných hrobiek, ako som už povedala, vieme krásne odsledovať celú rodovú líniu a preto som aj priblížila detail a záber na to jedno hrobové miesto a na vlastne popis všetkých, ktorí sú tam pochovaní. Čiže vieme krásne vysledovať, ako, ktoré mená, v ktorom období, pričom treba si uvedomiť, že tieto hrobky, ktoré si ukazujeme, sú naozaj monumentálne veľké. Krásne to tam vidíte na tom zábere, kde je ten náhrobný kameň situovaný na plote, ktorý má miestami cez 2, až si odhadujem, alebo dovolím odhadovať, až 3 metre. Takže naozaj ide o robustné, veľké kamenné celky. A toto je príklad už takých novších alebo inovovaných hrobových miest, na ktorom je osadená novšia tabula a tam je teda tá novšia realizácia, pretože samozrejme tie hrobky treba aj po určitom čase obnovovať. Taktiež vidíte zábery na ďalšie hrobové miesta niektorých rodín, pričom to, že ide o hrobku, je na viacerých miestach aj zdôraznené v samotnom nápise, pričom často a frekventovane sa v takýchto prípadoch aj uvádza nápis rodinná hrobka,
čo nie je až tak, frekventované na ostatných mestských cintorínoch, kde tade po Slovensku. Je to dosť také špecifikum práve tohto cintorína, že na viacerých takýchto rodinných hrobkách je to zdôraznené, že ide o rodinnú hrobku aj tým samotným nápisom. Taktiež zábery na ďalšie veľmi majestátne, monumentálne rodinné hrobky viacerých rodín, obyvateľov Nitry. Upozorňujem opäť nielen na samotný náhrobný kameň, ktorý je naozaj, hádam, trojmetrový určite, ale taktiež veľmi zaujímavé a v niektorých prípadoch určite historicky hodnotné sú aj jednotlivé oplotenia, plôtiky, bráničky a ďalší inventár hrobový, ktorý tam je, tu na upozorním napríklad na veľké masívne stojany na sviece alebo na, teda na kahance, na svetla, ale taktiež na mnohých aj veľmi pekné a historicky hodnotné realizácie rôznych sôch, reliefov a ostatných hrobových doplnkov. S tým, že pre mňa je jedna z najzaujímavejších hrobiek alebo hrobových miest práve táto hrobka, ktorá sa nachádza blízko tej kryptovej kaplnky, ktorá je pre mňa naozaj veľmi cenná a hodnotná z toho hľadiska, že ide o naozaj veľmi precízne vypracované kamenárske dielo. Vidíte, že tam som dala aj detail, že sú to všetko reliefné prvky vystupujúce z povrchu. Ide vlastne o taký kamenný sarkofág, dá sa povedať, s tým, že je tam dosť veľké množstvo pochovaných a vidíme krásne, ako boli jednotlivé tabule, najprv jedna, druhá, tretia pridávaná a pravdepodobne tých mŕtvych tam je teda pomerne dosť, aj keď zdanlivo ten hrob je štandardných rozmerov, neprekračuje nejaké rozmery nejak extrémne, ale je tam veľmi veľa tých mŕtvych uložených. S tým, že viaceré významné rodiny a rody majú svoje miesto a zase opätovne je to tá situácia, že sú situované či už pri tých plotoch cintorína, alebo pri tých hlavných cestách, ako je aj rodina Mojtovcov. Určite poznáte všetci ulicu Fraňa Mojtu, ktorá je pomenovaná po niekdajšom starostovi mesta Nitra, ktorý toto mesto veľmi výrazne zveladil a budoval ho, teda pracoval v ňom niekoľko desaťročí. Pričom opäť, keby sme boli v blízkosti tej hrobky, vtedy by ste si uvedomili tú majestátnosť a veľkosť, pričom tu na tom zábere už tento samotný vedľajší náhrobník je veľký, je väčší, je nadštandardný. Áno, je to nie taký štandardných rozmerov náhrobník a toto je naozaj dosť veľký kolos, veľký taký kamenný blok. S tým, že aj ďalšie rodiny budujú si tu na svoje miesta pochovania a na viacerých miestach sa stretávame aj s vyobrazovaním erbov týchto jednotlivých rodín, ako je v týchto prípadoch, čiže opäť ide o náhrobníky, ktoré sú v blízkosti tých ciest, sú viditeľné a naozaj ich neminiete, keď pôjdete po tom cintoríne. S tým, že chcem upozorniť aj na ten ľavý záber a na ten ľavý náhrobník, ktorý je vlastne revitalizovaným starším náhrobníkom, na ktorý je umiestnená tá predná hrobová platňa, alebo teda náhrobníková platňa. Čiže aj toto je jedna z možností, ako vlastne pristupovať k tej obnove a k tomu stále užívaniu, ďalej užívaniu toho hrobového miesta s pribúdajúcimi menami a s pribúdajúcimi ľuďmi, ktorí sú tam pochovaní. No a taktiež som ešte vybrala pár ukážok súčasnej architektúry cintorínskej a súčasného trendu budovania rodinných hrobiek. Upozorňujem zvlášť na tú ľavu, ktorá je naozaj tam, hádam, 3 metry. Ja som si stála vedľa nej a siahala som asi so svojimi 1,68 m len tak do zhruba 3 štvrťky a ten špic určite dosahuje aj 3-metrovú výšku. Pričom zaujímavá je nielen tá realizácia, ale aj využitie tých architektonických prvkov, ktoré opäť kopírujú tie staršie typy hrobiek a hrobových miest, s tým, že upozorním aj na erb, ale taktiež napríklad v tomto prípade je obchodné meno a značka súčasťou aj presne v tej grafickej úprave, ako tam je na tom náhrobníku, tak je používaná ako jedna obchodná značka. A takisto upozorním na rodinnú hrobku, túto, ktorá je novovybudovaná, ešte tam nie sú žiadne mená uvedené, s tým, že naozaj tiež je majestátna, veľká, ono len to tak malo pôsobí na tej fotografii. Tiež ju neminiete, je popri cestách jedna aj druhá, takže
bežný návštevník prechádzaním po cintoríne na ne natrafí. No a samozrejme, aj tie staršie hrobové miesta sa využívajú, renovujú a inovujú. Taktiež toto sú jedny z takých veľmi masívnych, hádam najmasívnejšie vôbec tie kamenné platne, ktoré som na tom celom cintoríne našla, sú práve tie, ktoré sú umiestňované pri cintorínskom múre a tiež ide o staršie hrobové miesta, ktoré sú samozrejme inovované, revitalizované aj napríklad s využitím niekdajšieho staršieho náhrobného kameňa, ktorý teda si tá rodina nechcela zlikvidovať, ale teda dozadu si dala svoj a umiestnila svoj náhrobný kameň. S tým, že upozorňujem zvlášť aj na vedľajšiu realizáciu takého novšieho typu hrobu, ktorý je tiež veľmi masívny, veľmi teda obrovská kamenná spodná platňa, aj teda s veľmi výraznou ohradou, kovanou, železnou. A tam vlastne si ale treba uvedomiť, že áno, dobre, mám veľký majetok, mám ťažké hrobové platne, ale je to veľmi ťažká, komplikovaná situácia potom, keď sa ide pochovávať. A z praktického hľadiska to museli vyriešiť tak a viacerí to vyriešili tak, že jednoducho do toho hrobu sa potom podkopávajú. Áno, do tej hrobky sa dostávajú od chodníka, čo krásne vidno na tejto fotografii vľavo, kde ukazuje Miškov, že jednoducho pri prípadnom pochovávaní, či už teda truhlu tam idem vkladať, alebo len urnu, je nutné odkopať od spodku, od chodníka. No a potom sa stretávame s tým v rámci nitrianského cintorína, že jednoducho permanentne sú tie chodníky rozkopávané, permanentne sú rozoberané tie zámkové dlažby a vyzerá to tam takto, pretože nie je možné do všetkých hrobiek tých masívnych sa dostať z vrchu, čiže tam nejde o pochovávanie a spúšťanie do jamy, do hrobovej jamy, ale vlastne také všupnutie tej truhly alebo aj tej urny zo spodu. Čiže to je tá daň za tú masívnosť aj za to, že vlastne tie hrobové platne sú veľmi nákladné, sú veľmi ťažké a keď pohrebná služba realizuje pohreb, tak vlastne ona zodpovedá za prípadné poškodenie náhrobníka, prípadné poškodenie akéhokoľvek toho hrobového inventáru a preto vlastne volia radšej takýto spôsob, že podkopú sa vlastne do toho hrobu a truhla je vlastne podávaná spredu. Samozrejme, takýto chodník nemôžete hneď okamžite zahrabať, musí tam sa určitý čas vyčkať, kým sa tá hlina usadí, čo trvá aj niekoľko mesiacov, možno aj rok, a až potom následne môže dôjsť k novému a opätovnému osadeniu toho chodníka. No, viacero takých zaujímavých rodinných hrobiek sa nachádza aj zo súčasnosti. Toto je tiež jeden príklad z takých veľmi dominantných, masívnych hrobiek, ktorá je vybudovaná, vidíte, že relatívne nedávno, je to z tých novších čias, pričom ale práve túto fotku som vybrala kvôli tomu, že darmo ide o veľmi exkluzívny, masívny hrob s veľmi takým jedinečným, takúto ďalšiu kópiu na celom cintoríne nenájdete, čiže naozaj je to jedinečný, ojedinelý náhrobník, s tým, že ale ostro to kontrastuje vôbec s tým okolitým prostredím. Keď som spomínala ohradenie toho cintorína, tak ono je ohradené, ten cintorín, tým kamenným múrom, aj v niektorých častiach lepšom stave, v niektorých častiach horšom stave je ten múr, ale len z niektorých častí. Celá tá spodná časť je vlastne len takýmto pletivovým múrom ohradená, za ňou sa nachádza taká priemyselná zóna s podnikmi, rôznymi výrobňami a veľmi to ostro kontrastuje naozaj s tou poupeznosťou tých hrobiek, že vlastne ten cintorín nie je zasadený v takej peknej zelení, v takom peknom prostredí. Nie je to taká typická oáza zelene so všetkými okrajovými časťami a vôbec tou zeleňou nie je ohraničený a prechádza naozaj aj do takýchto častí. A ten plod na niektorých miestach je ešte horší, ešte škarečší. S tým, že na tých rodinných hrobkách sa najlepšie a najkrásnejšie sleduje, ako vlastne postupovalo to pochovanie, hovoria nám o tom nielen dátumy, ale samozrejme aj dorábané ďalšie údaje, pretože je vám jasné, že takýto obrovský kamenný blok nikto nebude sťahovať opäť do kamenárskej dielne, čiže akýkoľvek ďalší a nový pochovávaný sú zobrazovaní na tej hrobke dosekávaním, ručným dosekávaním písma, jeho následným zlatením alebo striebrením, čo sa vlastne odzrkadluje potom aj v nerovnakej kvalite tých nápisov, čo jasne vidíte, že toto je najnovší nápis, najintenzívnejšie zlatý, ano, ale potom aj také neproporčné
generačné rozdelenie tých min, lebo sa už hľadá to meno, kde by sme to mohli dosekať, možno sa nepočítalo vlastne pri postavení toho náhrobníka s ďalšími a ďalšími menami. Takže veľmi to tam potom vidno a trošku to tam kričí z tých hrobov, pričom tú situáciu vôbec, ako pristúpiť k tomu staršiemu náhrobníku, mnohokrát historicky hodnotnejšiemu, volia tí nájomcovia miest hrobových rôznym spôsobom a tak sa nám ocitá tam celá spleť rôznych materiálov na jednom hrobe, rôznych realizácií a vidíme, že krásny reliefný náhrobok veľmi pekne opracovaný, je doplňaný jednou tabulkou, druhou tabulkou, treťou tabulkou. Za každým ide o iný typ materiálu, áno, čiže jeden, druhý, tretí materiál. Tu na je zase štvrtý materiál. Takže vlastne tak bizarne pôsobia potom tie hroby, ktoré sa chcú ďalej rozmnožovať, rozširovať tie rodiny. Ďalší a ďalší sa tam chcú pochovávať, chcú tam mať uvedené svoje mená, takže riešia to rôznymi takýmito formami. Aj krásne to vidieť na tomto náhrobníku, kde už teda nebolo kde umiestniť, takže až trošku nabok tá fotografia, už asi sa s ňou nerátalo. A taktiež aj umiestňovaný dodatočných tabúl, ale aj na tomto hrobe máte možnosť už aj vidieť umiestňovanie urnových schránok, čiže schránok na urny, ktoré sa nevždy vkladali do hrobov, ale sú umiestnené voľne na hroboch. S tým, že tá revitalizácia tých miest a tých zase ďalší a ďalší, ktorí sa tam chcú pochovávať, nevždy šťastne vysvitne alebo vyplynie vzhľadom k tým starším náhrobníkom a najmä teda tie staré náhrobníky zakomponované v múre, opornom tom teda múre alebo vôbec postavené pri tých múroch sú prekrývané novými realizáciami a tými novými novopochovanými, čiže častokrát zakrývajú historicky hodnotnejší náhrobník takéto novšie realizácie. S tým, že ten cintorín informuje nielen samozrejme o tých jednotlivých rodinách, o tých jednotlivých pochovaných, ale aj o významných osobnostiach. No a samozrejme Nitra, ktorá je dlhodobo veľmi významným katolíckym centrom, sídlom biskupstva a teda početným klérom, ktorý tu je zastúpený, aj bol zastúpený, tak to sa samozrejme odráža aj na priestore cintorína, čo môžeme vidieť na viacerých miestach a hlavne teda sa koncentrujú opäť pri tých chodníkoch, pri tých budovách kaplnkových hroby niektorých významných klerikov, významných teda zástupcov rímskokatolíckej cirkvi, ktoré sú krásne čitateľné aj vzhľadom na symboliku, ktorú používajú, čiže kalík s hostiou, často práve pri pochovaných kňazoch. Tuto tiež máme peknú realizáciu, umelecky určite veľmi hodnotnú, aj historicky, na hrobníku Jána Damborského, rímskokatolického kňaza, ktorý je tu pochovaný tiež v priestore Nitrianského centrálneho cintorína. No a potom nájdeme ďalších viacero veľmi zaujímavých náhrobníkov, ktoré taktiež informujú o konkrétnych ľuďoch, o konkrétnej ich profesii, kým boli, čím boli, čo nám dokresľujú nielen údaje, textové správy na náhrobníkoch, ale samozrejme dokladajú aj fotografie, aj veľmi zaujímavé sledovať osudy jednotlivých ľudí, ako sa tam dostali, kto boli, kým boli, áno, čiže vrchní strážmistr, čiže českého pôvodu, pravdepodobne Jan Danihelka, ktorý je tu pochovaný a samozrejme odkazy od pozostalých, ktoré sú tiež súčasťou tej náhrobnej dosky. Vôbec, čo sa týka takého profesijného zaradenia a vôbec, čo vyčítame z tých náhrobníkov, kým boli, čím boli tí ľudia, tak v tom nitrianskom cintoríne možno konštatovať, že je dosť skúpina tieto informácie, pokiaľ nenájdeme teda hroby tých kňazov a predstaviteľov rímskokatolíckej cirkvi, ktorí sú čitateľné, prípadne tento hrob tohto strážmistra, ktorý som vám ukazovala, tak veľmi málo sa dozvedáme, kým boli a čím boli. A takéto realizácie, že tam máte naznačené nejakú profesijnú orientáciu, prípadne záľubu toho dotyčného pochovaného, tak takých je tam veľmi málo. Potom ich možno samozrejme vyčítať aj z niektorých titulov, prípadne mnoho ľudí si dáva tituly predmena, zamena a tie sa zobrazujú aj na tých náhrobných kameňoch. Samozrejme, popri tom existujú aj ľudia, ktorí sa snažia trošku anonymne vystupovať v tom verejnom priestore a nezáleží im až tak na tom prezentovaní toho ega. A to sú takéto realizácie, ktorých je naozaj, ja som našla v celom cintoríne len 3,
že naozaj otec, mama napísaná, alebo ocko, ale samozrejme aj s doložením mena. A jedna takáto doska náhrobná je v kolumbáriu, teda v tej urnovej stene. Čiže dá sa povedať, že prevažujú tie tendencie prezentovať to vlastné ego, prezentovať toho konkrétneho zosnulého, ktorý tam je uložený. No keď som hovorila o nápisoch rodinná hrobka, ktoré sa dosť hojne vyskytujú v rámci nitrianského cintorína, tak tento úzus začali preberať aj predstavitelia majoritného spoločenstva, rómskeho spoločenstva, ktorí si taktiež začali budovať hrobky a začali to aj uvádzať adekvátne teda na nápise, že teda ide o hrobku. A vôbec dá sa povedať, že rómske hroby, ktoré sú zastúpené v nitrianskom mestskom cintoríne, sú podľa môjho názoru jedny z najzaujímavejších a pre etnológa doslova raj, ktorý sa o túto oblasť zaoberá, pretože sú evidentné, čitateľné a obsahujú v sebe množstvo veľmi zaujímavých informácií, ktorých si teda budeme teda trošku a čas prezentovať. Veľmi zaujímavé sú už vôbec samotné situovanie týchto rómskych hrobov a rómskych hrobiek, ktoré sú, áno, a kopírujú vôbec tie trendy vôbec vzťahu majority k tejto minorite. Čiže tak, ako aj počas života sú často Rómovia separovaní, vylúčení z toho centra obce, do osád, na okraj a tak ďalej, tak to isté sa dialo a vždycky sa dialo aj v rámci napríklad vidieckého cintorínskeho prostredia, aj v rámci tých cintorínov, že sú tie rómske hroby často koncentrované v určitých osobitých častiach. Kým ešte teda sa tie cintoríny tak nezaplňali, tak bola aj určitá voľná vynechaná časť a až potom nasledovali rómske hroby. A to isté sa týka aj nitrianskeho cintorína, kde sú rómske hrobky a rómske hroby situované úplne v tom chvoste, ak si pamätáte tú mapku, ktorú som ukazovala, tak v tom úplne okrajovom cípe, v tom poslednom finálnom, vlastne tej poslednej finálnej časti, hneď vedľa múrov a kopírujú vlastne ten priestor toho obvodového múru, pretože hlavne ak ide v prípade takýchto veľkých hrobiek, podobe stavieb, tak samozrejme tie musia byť pri tých okrajových častiach postavené, ale okolo nich je plno ďalších rómskych hrobov a aj ďalších rómskych stavieb takýchto, ktoré naozaj už z diaľky sú čitateľné, sú veľmi vyzdobené, veľmi teda mnohorakou farebnou výzdobami, dekoráciami, množstvom kahancov a viaceré sú teda veľmi pekne starostlivo opatrované, fasády majú porobené, strechy nové, naozaj vidno, že sa tam intenzívne tie rodiny o to starajú s tým, že tie železné bránky, ktoré tam sú, umožňujú náhľad aj dovnútra, toto sú z interiéru tých hrobiek, veľmi zaujímavé je tam sledovať, čo všetko tam je umiestnené, aj napríklad náhrobný kameň, vôbec všetky kríže Rómovia nechávajú, aj tie, ktoré sú len zatiaľ provizorné a ktoré sa vlastne vyhotovujú v momente úmrtia, sú nechávané na hrobe, aj nechávané v tých hrobkách jednotlivých. S tým, že mňa ako etnológa, zvedavého etnológa, zaujíma aj čo je v okolí takejto hrobky. Vidíte, jedna z tých najkrajších, najpompeznejších a najviac postaraných, tak som sa aj pozrela, čo je za nimi. A to je tiež zaujímavé sledovať, čo všetko potrebuje ten človek k tomu, aby sa o tú hrobku staral. Áno, aké náradie, aké nástroje, čo všetko potrebuje mať na tom cintoríne, čiže okrem metličiek, lopát, vedier, nádob na vodu, aj stoličku, pravdepodobne, na ktorú sa posadia, rozjímajú, sedia a navštevujú takýmto spôsobom svojich mŕtvych. S tým, že samozrejme aj to minoritné spoločenstvo nie je homogénne a vyskytujú sa tam hroby jednak veľmi dobre zariadené, upratované a tak ďalej, ale aj na druhej strane hroby trošku zanedbanejšie, ktoré vidno, že teda ruka ľudská tam veľmi teda nesiahne a taktiež je zaujímavé sledovať, že sú tam opreté tie kríže z momentu pochovania, ktoré sa, keď som pozerala, tak aj z 90. rokov ešte stále sú tam tie kríže takto situované. S tým, že pri tých rómskych hroboch je veľmi zaujímavé sledovať, čo všetko sa na tých hroboch nachádza. Jednak je to veľmi bohatá, veľmi pestrofarebná výzdoba. Stále sú tam ešte umiestnené vianočné stromčeky a dá sa povedať, že v celom nitrianskom cintoríne sú vianočné stromčeky prítomné len na rómskych hroboch.
To je tiež doklad teda tej veľmi intenzívnej starostlivosti, veľkého množstva kytíc a všelijakých spomienkových predmetov, kahancov nosených na hroby. S tým, že osobitnou a veľmi zaujímavou časťou práve správania sa Rómov k miestam posledného odpočinku ich blízkych je nosenie jedál na hroby. A tuto máte práve možnosť vidieť aj na tejto, aj na druhej fotografie nielen vianočnú výzdobu, ktorá tam je niekedy aj celý rok do ďalších Vianoc, ale aj zbytky jedál, ktoré tam na Vianoce nosia. Sú to najmä jedlá, ako sú ovocie, banány, som tam vypozorovala nejaké pomaranče, ale aj napríklad pečivo tam nosia, keksy alebo proste niečo zabalené, ktoré už teda samozrejme po určitých mesiacoch vyzerá už dosť zle. Pričom zaujímavé je taktiež sledovať aj iné veci, ktoré nosia mŕtvým Rómovia na hroby, a toto je hrob nitrianských vajdov, nielen teda toho, ktorý teraz zomrel, v marci bol pochovaný, pred mesiacom zhruba, ale aj v roku 2019, a nosenie jedál na hroby. Čiže je tu položená nejaká štrúdla alebo nejaký makový závin, ktorý je tam pravdepodobne od pochovania tohto posledného nitrianského vajdu. A čo je veľmi zaujímavé, veľmi často na tých náhrobníkoch vidíme aj iné veci. Pričom tuto sú zábery práve z pochovávania vajdu nitrianskeho z roku 2019, kde vidíte ten prípad, čo som spomínala, že sa nedá z vrchu tých hrobiek dostať a že je nutné teda podkopať sa a buď od chodníka, od cesty alebo zo spodku tam tú truhlu dávať, a vlastne takto sa pochováva do tých hrobiek a takto sa potom zapečatí ten hrob. Pričom po tom poslednom pochovaní ten hrob vyzerá takto zapečatený. No, je to dosť tam zle, pretože v kope blata tam stojíte, je tam všetko rozrité, áno, je to dlhý čas neupravené, musí sa čakať na sadnutie tej zeminy. S tým, že veľmi často Rómovia zapalujú cigarety svojim zosnulým, zapália, dajú vlastne túto cigaretu na hrob. Vidíte, že tu na tej špárke hrobovej je už veľké množstvo naukladené, a taktiež aj to možno vždycky vidieť, kopa špakov alebo nedohorených cigariet popadaných v okolí hrobu. Pričom ide o veľmi archaický, starobilý zvyk nosenia obetí, nosenia jedál. Dokonca aj z ostatných území Slovenska poznáme aj odlievanie alkoholu na hrobu, ale tu, keďže sú skoro všetky tie hroby romské poprikryvané platňami kamennými, takže to vylievanie nejakého vína by tam asi nebolo možné. Takže nosenie jedál a zapalovanie cigariet je bežné v tomto prostredí, čo teda môžete si to vypozorovať a podľa toho aj identifikovať práve tie romské hroby. No a čo je zaujímavé, nedávno zomrel tiež jeden mladý romský chlapec, a takýto dar mu pravdepodobne jeho príbuzní na ten hrob doniesli a nechali, a teda pomedzi vence kahance tam kúka na nás fanta neotvorená. No aj v tej hornej časti je určitých pár hrobov práve v blízkosti ináč toho pomníka obetiam bombardovania mesta Nitry, kde sa koncentrujú Rómovia, ale je to len pár hrobov, to gro je v tom cípe alebo v tom rohu cintorína, pričom tuto je tiež taká jedna rómska hrobová kaplnka, ktorá zaujímavá je, že už v roku 2021, čiže tento rok, už troch ľudí tam pochovali, čiže v rámci jednej rodiny ešte máme len prvú štvrťku roka, už tam majú troch mŕtvych. No, zatiaľ sme si ukazovali hlavne kamenné náhrobníky, ktoré tam jednoznačne dominujú v tomto cintoríne. Pričom je tam aj niekoľko realizácií kovových náhrobných krížov, či už liatinových, alebo aj kovaných. Ale je ich veľmi, veľmi málo a naozaj nevynikajú nejakou osobitou, špecifickou štruktúrou. Sú to vlastne také štandardné kovové náhrobníky, ktoré nájdete rôzne po celom území, nielen Slovenska, ktoré sa teda vyrábali a odlievali, alebo teda už kované. Je ich tam naozaj veľmi málo a dominuje jednoznačne kameň. Na celom nitrianskom cintoríne som našla asi dva drevené náhrobníky, jeden taký novší, ale toto je jediný archaický náhrobník, ktorý vychádza z tých naozaj starých vzorov, a ktorý ešte tam stále stojí, ale už napríklad má odpadnutú túto jednu časť, toto bolo ešte minulý rok fotené, ktorý je datovaný
do začiatku 20. storočia v 1918. a je teda pravdepodobne sa zachoval tým opätovným natieraním. Vidíte tam zbytky po nátere a momentálne je tam vianočný stromček hodený a súdiac podľa teda tej cenovky a takého nedbalejšieho ošetrenia, myslím si, že ide o rómsky náhrobník, hoci nie je ten už nápis čitateľný. S tým, že osobitým a špecifickou takou realizáciou, ktorá len jedna jediná, je tento mozaikový náhrobník, ktorý sa nachádza v jednom zo sektorov a naozaj je zaujímavý aj tým farebným prevedením a vôbec celkovým. No, osobitou časťou v rámci sledovania priestoru cintorína, ktorý je naozaj hodný detailného výskumu, sú rôzne lavičky a úložné priestory. Je naozaj veľmi zaujímavé sledovať, čo všetko potrebujeme na tom cintoríne, pretože vieme dobre, že za posledné 10 ročia sa starostlivosť o cintorín stala veľmi intenzívnou, celoročnou, stala sa aj takou mierou posudzovania starostlivosti o vôbec celkový ten priestor. A naozaj v tomto priestore cintorína máme možnosť vidieť obrovské množstvo lavičiek, ale aj zaujímavé sledovať, čo všetko sa nachádza za tými náhrobníkmi, čo všetko potrebujeme k tej údržbe starostlivosti. A naozaj tých lavičiek tam je neúrekom. Vznikajú aj novšie, napríklad toto je tiež zaujímavý detail na nový typ lavičky, ktorá je dokonca priviazaná a zamknutá, aby ste si náhodou na ňu nesadli, ale len ten majiteľ, ktorý ju tam má. Pričom vôbec s tými lavičkami je ten problém, že aj v tom záväznom, všeobecno záväznom nariadení starostlivosti o cintorín a vôbec to, čo vypracoval mestský úrad na to, ako sa v tom cintoríne môžeme správať, je doslova vyslovene zakázané budovanie lavičiek, ale napriek tomu tam sú a vznikajú a sú udržiavané. Ešte tak ku záveru sa blížime pomaly. Veľmi málo je tam textových nápisov, epitafov, čo súvisí hlavne tieto nápisy a epitafy hlavne s ľuďmi, ktorí zomreli tragickou smrťou v produktívnom mladom veku, tak v ich prípade sa aj obsiahlejšie údaje nachádzajú, za akých okolností došlo k tej smrti a že bola tragická, tak ďalej prípadne sú tam aj teda rozsiahlejšie nápisy a epitafná poézia sa nám tam nachádza. Veľmi zaujímavé sú aj realizácie a prejavy tých živých a pozostalých v prípade napríklad úmrtia dieťaťa, kde spolužiaci pravdepodobne mu podpísali, vypracovali takýto krásne srdiečko. Mal tam ten chlapček zavesenú medailu a mal tam niektoré takéto zaujímavejšie veci na náhrobníku situované. No samozrejme, s postupom popularity a nárastu kremácie vznikla aj potreba vzniku miest urnových hrobov, ktoré sú viditeľne menšie, zaberajú menší priestor a sú rôzne rozptýlené po celom pohrebisku, pričom jedna z možností je buď uložiť urnu dovnútra, alebo ju položiť na vonok. No a prichádzame k záveru celkovej prehliadky po cintoríne, kde by som vás chcela ešte zaviesť pár slajdami do kolumbária a s prilahlým námestím kráľovnej pokoja, ktoré vzniklo len pred 10 rokmi. Práve s tým počtom nárastu kremácií vznikla aj potreba uloženia a vzniku rôznych miest na uloženie jednotlivých urien a preto bolo vybudované v roku 2011 kolumbárium, ktoré môžete navštíviť či už zo samotnej ulice, alebo môžete ho navštíviť aj z cintorína, sa tam dá prejsť, ale jednoducho lepšie je takto a popozerať si ho vlastne celé. No to kolumbárium, keď vznikalo, tak bolo tam viac ako 600 urnových miest vytvorených nových, ktoré sú úplne unifikované, rovnaké, čiže je tam už menšia možnosť prezentácie toho samotného ega alebo tej osoby, osobnosti alebo realizácie tých pozostalých. Pri otvorení tohto kolumbária mali v Nitre evidovaných len 40 rezervácií zo 604, áno, čiže boli také počiatočné obavy, že či sa vôbec presadí takáto forma, a hlavne z toho finančného hľadiska, pretože rezervácia jedného miesta je 660 eur.
Áno, čo keď si zoberiete rezervácia hrobového miesta, je na 10 rokov 30 eur, áno, ale tu na 20 rokov vyše 600 eur. Takže boli počiatočné obavy, či vôbec bude záujem a či si to teda budú môcť ľudia dovoliť. Vytvorilo sa síce unifikovaná forma pietného miesta, kde sa zredukovali tam možnosti individuálnych prejavov. Tam sa môžete individuálne prejavať len na type písma, farbe, portrétov, nejaké symboly, dekorácie si tam môžete doniesť. Pričom dnes sa už tak zaplnilo za tých 10 rokov, že podľa údajov, čo som získala tento týždeň, je tam už len nejakých 50 voľných miest. Je tam možnosť individuálnych alebo manželských, ale aj rodinných miest si vybudovať s tým, že sa tam zmestí do toho jedného urnového miesta, sa zmestia 4 urny. No a samozrejme, môžete si vybrať ešte, ale už všetky horné rady sú obsadené a prakticky sú voľné už len tie najnižšie, čiže aj vidíte tu na určité preferencie, že každý chce mať v tom najvrchnejšom, ano, alebo na tých hornejších radoch. No a tieto spodné ešte niektoré sú voľné. Pričom naozaj tá možnosť individuálnej prezentácie je hlavne v podobe rôznych takýchto spomienkových predmetov, sošiek, hlavne anielikovia sa uplatňujú, alebo drobných hračiek, ak ide o pochovanie detí, ktoré sa tam nám objavujú. No a týmto by som vlastne končila. Ďakujem vám za pozornosť. A naša prehliadka sa týmto ukončila.